Za nami sa nachádza prvý košický apidomček, ktorý bude slúžiť na relax a oddych Košičanom. A jeho benefity sú mnohé, a to jednak pre návštevníkov, ktorí si takouto formou môžu sa oddychnúť úplne inak, ako boli doteraz v Košiciach zvyknutí, pretože toto tu zatiaľ nebolo. A ďalšia vec, že možno spoznajú aj krásy botanickej záhrady vďaka tomu, že tento domček sa nachádza priamo v jej srdci. Myšlienku postaviť apidomček v botanickej záhrade sme už nosili dlho v našich hlavách a vďaka nadácii VSE sme sa do výzvy prostredníctvom našeho občianskeho združenia Botanike zapojili. Okolo apidomčeka sme postavili aj bezbariérovú prístupovú cestu, ktorú sme využili zo starej dočasnej vrátnice. Táto lokalita botanickej záhrady je výborná pre návštevníkov aj čo sa týka dostupnosti. To znamená, že ľudia sa tu vedia dostať či autom, ale tiež ekologickými formami dopravy MHDčkou, bicyklom alebo aj pešo. Benefity, ktoré poskytujú včielky ľuďom, sú pomerne známe. Je to taká ľudová medicína. Úľový vzduch, aerosol, ktorý produkujú včely svojou aktivitou, má dezinfekčné účinky už s ohľadom na ich vlastné potreby a v každom prípade aj človek, ktorý sa nachádza v ich blízkosti, čiastočne profituje z takéhoto zušľachteného ovzdušia. Botanická záhrada so svojou obrovskou pestrosťou rastlín a s prostredím, ktoré je zveľaďované v prospech kvalitnej vegetácie, je ideálnym zázemím pre včely, opeľovače a pre faunu vo všeobecnosti. Je to také malé biocentrum života a teda aj tej včele medonosnej sa u nás veľmi dobre darí. Tento krásny projekt na tomto unikátnom mieste sa podarilo zrealizovať aj vďaka nadácii VSE, z čoho sa všetci veľmi tešíme.